Vítajte v podcastoch nášdomplyn.sk. Ak sa vám bude nasledujúci rozhovor páčiť, tak verím, že nám dáte odber na našom YouTube kanáli. Už 36 rokov trénuje umenie boja zblízka aikido a stále sa v ňom zdokonaľuje pod vedením rôznych sensejov vo svete. Osobne pozná Stevena Segala, ktorý do Strážského zavítal na jeho pozvanie pred 10 rokmi. Založil a ako šéf inštruktor vedie profesionálne výcvikové centrum Red Dragon Aikido Training Center Slovakia. Oproti mne sedí nositeľ 6. danu v aikide Peter Tomko. Ahoj Peťko, vitaj. Ahoj, ahojte všetci. Nie každý má v telefóne číslo na Stevena Segala a ty mu môžeš hocikedy zavolať. Ako je toto možné? Ako sa tebe toto prihodilo? To neviem. To som bol z toho prekvapený aj ja. To sa stalo po rokoch tréningu, keď sme sa stretávali a keď si môžem to tak trošku pochváliť, že sme sa tak nejak zblížili a dovolím si povedať, že veľmi ľudský sme si sadli, čo potvrdili aj ľudia okolo neho, tak proste v jeden večer vyťahol vizitku a povedal, že tu máš moje číslo a že keby niečo, kedykoľvek, 24 hodín som ti k dispozícii a volaj. Super. To je celé. Viem, že tvoje zoznamenie s ním bolo také netradičné, respektíve ty si nevedel, že ťa trénuje práve on. Môžeš nám povedať tento príbeh tvoj? Tento príbeh, tak skratke, to vyzerá tak, vyzeralo to tak, že sme išli s partiou na tréning. Ja nechcem tu zo seba hrať nejakého nevedomého, že proste som sa nevenoval kultúra, že som nevedel, že existuje aikido majster Steven Segal, ale bolo to tak odo mňa vzdialené aj preto, že my sme tedy nemali videorekorder, my sme proste... To bol rok 96, 7, 8 a jednoducho išiel som na jeden tréning a tam sa to odtrénovalo a potom, keď som sa vrátil, tak som zistil, že jednoducho som bol na tréningu, ktorý viedol Steven Segal. A čo bolo ešte krajšie, že ani nie rok potom už mi prišla pozvánka osobne domov, lebo samozrejme na tom tréningu sme sa museli zaregistrovať, dáš tam svoju adresu a tak ďalej, tak ďalej. Tak ani nie rok potom už mi prišla pozvánka na ďalší tréning a jednoducho sa to rozbehlo, ani neviem ako. A zistil si potom v požičovni, ako si spomínal, že na tých kazetách... V požičovni som zistil, že však ten ma trénoval, vieš. To bol veľmi pekný príbeh. Teba ovplyvnilo istým spôsobom aj Muhammad Ali. Vieš mi povedať ako? Alebo pričom? Muhammad Ali, áno. Máme takú krásnu príhodu, keď sme boli v Spojených štátoch amerických s mojimi známymi a iní známi z Ameriky nám dohodli nejaké stretnutie. Mali sme tam možnosť ísť na nejakú recepciu, kde boli ľudia z bojových umení, z rôznych športov. Taká dosť vážna recepcia, dress code a všetko a mobily vonku. Nesmel som brať ani mobil so sebou a všetko. No a spoznali sme ľudí, ktorí pracovali s Muhammadom Alim a proste z nich vyšlo, že oni chystajú takú burzu, že chcú predávať veci Muhammada Aliho, ktoré Muhammad Ali na ktorý im dal povolenie Muhammad Ali, že OK, že tak predajte to, že či sú to trička, alebo nejaké zápisky. A nás strašne zaujali tie zápisky tréningové, ktoré on si robil. A toto sme kúpili, teda jeden môj známy to kúpil, lebo to bolo strašne drahé. A proste keď sme prišli na Slovensko, tak on hovorí, že zober si to a urob si z toho. Čo ti to daroval? Urob si čo s tým mieníš, alebo prispôsob si, podľa toho si urob nejaký tréning. A čo si ty s tým urobil, s tými zápiskami? Urobil som to, mňa zaujali tie metódy Muhammada Aliho, ktoré tam mal, že neskutočným spôsobom vyzeralo to tak, že nenormálne rozvíjali rýchlosť a výbušnú silu a ja som to tak nejak implementoval alebo zakomponoval do svojho tréningu aikida. Začal som to skúmať, ale to hovoríme o rokoch. To nebolo týždeň ani 2 týždne. To neboli ani, presne tak, to nebolo ani mesiac, ani 2. Ja som to stále sledoval, spájal som si tie boxerské tréningy s tréningom aikida. Pozoroval som, analyzoval, špekuloval nad tým, ako môžem spojiť tie dva elementy, a to je metodika Muhammada Aliho a metodika aikida. Ale paradoxne zistil som, že nie je tam veľký rozdiel, že dosť, aj keď niekedy sme sa stretli po čase s tými kamošmi, ktorí to kúpili, aj ten kamoš, ktorý to kúpil, tie autorské práva, aj ten koncept celý, tak sme sa potom tak smiali v dobrom zmysle, že Muhammad Ali si veľa vecí zobral z aikida a ja ich tam vracam naspäť. Takže áno, bolo to veľmi zaujímavé a dovolím si povedať, že toto bol silný moment, kedy začal vznikať môj koncept, ktorý som nazval najprv Golden Dragon, koncept pre zásahové jednotky, neskôr Red Dragon.
A neskôr v roku 2004, 5, 6, 7 nastali také roky, že začali odo mňa jednotlivé vlády alebo jednotlivé ozbrojené bezpečnostné zbory v zahraničí kupovať autorské práva na tento koncept. Čiže ty, keď si kúpia autorské práva, ty im posunieš koncept a oni podľa toho trénujú, hej? Oni podľa toho trénujú a raz, dvakrát do roka ma zavolajú, aby som im to tam skontroloval, aby som ich viedol a tak ďalej. Aha. Čiže ty sa nevenuješ teda iba svojmu, teda Red Dragons, tuto v Michalovciach a v Strážskom, ale vlastne chodíš a cvičíš aj po celom Slovensku, aj v zahraničí. Čo všetko vlastne spadá do tvojej práce, keď sa to dá tak povedať? V Slovensku už tak ani veľmi nefungujem. Fungoval som niekedy, ozbrojené síly a rôzne zasahové jednotky, tzv. Tých kuklačov. Som tam otrénoval na Slovensku. Robil si aj osobnú ochranu? Áno, to je dávno. Áno, ale teraz už v podstate, ja tomu hovorím, taká tá nová éra od roku 2013-14, kedy som si dorobil nejaké školenia, psychológiu a psychológiu športu, patopsychológiu v zahraničí v Amerike pod hlavičkou OSN, tak v podstate ja to tak sám pre seba nazývam tou novou érou. Tak v tej novej ére v podstate obmedzil som sa už iba na zahraničie. V podstate vycestujem 3-4 krát do roka, vycestujem niekde Spojené štáty americké, Španielsko, Portugalsko, Francúzsko, sem tam Poľsko. A takto áno, takto fungujem. Veľmi, veľmi zaujímavé, pretože asi je to jednoduché pre teba takto cestovať hore-dolu, proste fungovať. Vôbec sa niečo prekvapí ešte? Vieš čo, je to veľmi zaujímavé, lebo ja si každý rok hovorím, že už spomalím. A že proste už toho si dám menej a už nechcem toľko cestovať. Ale potom, keď som mesiac doma, už mi je dlho. Už je dobre, keď vypadneš trošku. Jak hovoria starí ľudia, už šekrúcim. Dobre, tak chcela som povedať, že vždy, keď sa stretávame, tak 2-krát týždenne, tak na mňa pôsobíš strašne vyrovnanie, pokojne. Je to aj tým aikidom, že vlastne, alebo nejakou filozofiou, alebo je to aj nejaký mix tvojej povahy? Ja si myslím, že do veľkej miery je to aikido, že vďačím filozofii aikido a vôbec filozofii bojových umení. Lebo dovolím si povedať, a treba si naliať čistého vína, jak sa vraví, že ako dieťa, alebo aj ako mladenec som bol prudký, agresívny, nevyrovnaný, zbrklý a neviem čo všetko. Ale áno, všimol som si, že každým tréningom, možno to znie tak teraz odvážne, možno si niekto povie, že to si nemôžem pamätať, alebo že to je také fakt také až zavadzanie, ale nie je. Všimol som si, že každým tréningom som naozaj pokojnejší a že si naozaj hľadám taký ten svoj náhľad na život, na každodenný život a že sa začínam v dobrom zmysle slova vzdiaľovať od svojej partie, od kamarátov a začína prevažovať nejaký, nazvime to, vyšší cieľ bez urážky a v podstate ja som dosť dlhé roky žil taký dvojitý život, lebo málo kto aj vedel, že sa stretávam napríklad so Stevenom Segalom. Ja som to sem tam povedal niekedy pri Borovičke v krčme, ale každý povedal, že dobre. Okay. Tam sa každý pochváli. Hej. Ale to hovorím dobrom. Áno. Dobrom, že jednoducho som si všimol, že každým tréningom, respektíve po nejakom období, som sa tak ideovo vzdialoval od kamarátov, od rovesníkov a hnalo ma to ďalej. Ďalej, myslím, tréningy, semináre, zahraničie. Ja som spoznával úžasných ľudí, to nie je len o Stevenovi Segalovi. Ja som spoznal na jednom tréningu manažera Mili Jovovič a on povedal, že chceš poznať Milu, tak poď so mnou na káve. A išli sme na káve v Krakove, sme išli na kávu. Ako vieme, ja neviem, či ľudia sa zaujímajú o túto herečku, ale tak ona má tu v korene Ukrajina, ona sa narodila na Ukrajine, pokiaľ sa nemýlim. A často je v Poľsku, často je v Krakove, často je pri Varšave. Viete, čiže to nie je len o Stevenovi Segalovi. A toto ma hnalo dopredu. Tí ľudia, ktorých som stretával, tie vzťahy, tie kontakty a tie predstavy, čo všetko môžem dosiahnuť, tak zrazu mi bolo Strážske, moja srdcovka, moje mesto, v ktorom žijem, zrazu mi bolo malé. Ale to nemyslím vôbec zlom, len jednoducho bolo mi to malé a ja som si povedal, že dobre, no tak večer môžem ísť do baru s kamošmi, ale vieš, to aikido a to trénovanie, to ma hnalo niekde úplne inde. Ty vieš výborne po anglicky, ešte nejaký jazyk ovládáš svetový, alebo hlavne teda angličtinu využívaš? Ako medzinárodný profesionálny inštruktor úpolových športov musím vedieť v 3 jazykoch viesť hodinu, ale v živote som nepoužil iný ako anglicky. Anglicky. Čiže aj keď vnímam tie tvoje vlastne aj kontakty, aj to, čo máš za sebou, čo ťa tu vlastne drží? Prečo si ostal tu
tu v takom malom mestečku a neodišiel si, pretože človek tvojho formátu asi by sa aj ináč uplatnil a o ňom ináč ľudia vedeli? Nevadí ti to? To je taká otázka krásna. Keď som nemal rodinu, keď som bol mladší, lebo ja sa považujem za mladého aj teraz, keď som bol mladší, tak to bolo asi o tom, že aj keď som vycestoval vonku, tak tam bola idea, že chcem niečo vytvoriť na Slovensku. Určite u nás na Zemplíne. Bola tam silná myšlienka, že možno nie školu aikida, ale niečo, lebo ja som robil aj hudbu, aj rôzne umenie, ja rád kreslím, tak bola tam idea, že niečo by som mohol vytvoriť tu na Zemplíne. Tak s touto myšlienkou alebo s týmto presvedčením som sa stále vracal. Potom už keď som sa oženil, keď sa narodili deti, tak samozrejme to už bolo o tom, že vracal som sa, lebo tu mám rodinu. A v podstate je to o tom istom aj teraz. Respektíve je to aj o tom, že z Red Dragon sa stal, nebudeme tu falošne skromní, ale z Red Dragon sa stalo určite také imperium a Red Dragon má 200 ľudí bežne a je to určitá zodpovednosť pre mňa, ale hlavne tí ľudia sú tak skvelí a ja sa s nimi tak dobre cítim, že za každým, keď som vonku, áno, ťažko sa mi vracia, to priznám, že keď sa vracam z Los Angeles, to mám 100 chutí nenastúpiť do lietadla, ale zase, keď si predstavím tých ľudí, tak proste som s nimi rád a každý, kto prišiel do Red Dragon, tak ja si dovolím povedať, že s každým sme sa tak skamaratili, že to už nie je ani vzťah taký, že učiteľ žiak, ale to je úplne o niečom inom a ja tomu hovorím, že to je to najdôležitejšie, že v Red Dragon sme všetci kamoši. A ty vlastne na svojej stránke hovoríš práve to, že najdôležitejšie sú vzťahy a že tie by mali voňať človečinou a skrývať sa za nimi teda tri atribúty harmonického života, láska, pravda a priateľstvo. A toto tiež prechádza aj tým Red Dragons a tým Aikidom u teba? To musia povedať iní, ale ja robím všetko preto, aby som nikomu vedome neubližoval, a tak aby by to som asi nikoho aj malo nepoškodzoval. Keď som tak urobil v minulosti, tak ako sorry, ja sa ospravedlňujem. Určite som urobil aj veci, na ktoré nie som hrdý, vedome. Ako každý. Áno, ale keď som niekomu ublížil v tých časoch už terajších, že Red Dragon, tak to bolo nevedome. Ale áno, tak robím všetko preto, aby som sa tým ľuďom odovzdal, aby som im odovzdal kus seba, kus toho, čo žijem a kus toho, o čom som presvedčený, že je správne. Robím všetko preto, aby to tak bolo. Či to tak je, to musia povedať posúdiť iní ľudia. Prečo Aikido, keď existuje strašne veľa bojových umení vlastne vo svete, či je to, ja neviem, boxy, kickboxy, všelijaké, prečo práve Aikido? Čím ťa oslovilo? Oslovilo ma viacero bojových umení a asi malo to taký prirodzený vývoj, lebo ja začínal som s karate, aj keď som Aikido poznal ako prvé, ale prihlásil som sa na karate, lebo Aikida nebolo, bol tu bývalý režim ešte vtedy. Prešiel som nejak z karate, ani neviem, ako som prešiel na korejské bojové umenie taekwondo. Chvíľku som robil kung fu, ale popri tom všetkom som robil Aikido a tak myslím, že v roku 99 alebo v 2000 roku, keď som absolvoval vojenskú základnú službu, tak už jednoducho to bolo toho na mňa, nechcem povedať, že veľa, ale jednoducho ocitol som sa na takej križovatke životnej, že buď budem robiť jedno a poriadne, alebo proste budem to flákať. Tak som si vybral Aikido. Aikido mi bolo bližšie, lebo Aikido k ničomu nenúti. Aikido je perfektná filozofia vlastne, že nikto ťa tam nenúti robiť roštep, nikto ťa nenúti behať a spĺňať nejaké limity. Aikido je také free, také voľné, chodíš, cvičíš a pracuješ na sebe samom. Aikido nemá súťaž? Čo to znamená? Pretože vieme, že existujú v Aikide nejaké pásky, alebo ako to vy odborne voláte, môžeš pomenovať? Áno, Aikido nemá súťaž, ale taká náhrada, dosť dobrá pre detičky napríklad, je ceremonia, ktorá sa nazýva skúšky technickej vyspelosti, kde adepti dostávajú také tie farebné pásy, ktoré poznáme či z filmov, alebo z nejakých iných kultúr. Farebné pásy sú systém Q, nazývajú sa Q a čierne pásy sa nazývajú majstrovské stupne Dan. Ty si majiteľ, nositeľ 6. danu. Je to dosť vysoký dan? Môj osobný názor je, že už 3. dan je dosť vysoký, lebo v podstate od 3. danu by mal dostať cvičenec taký ten dekret, že je sensei, čo znamená učiteľ, že môže vyučovať iných. Čiže už ten 3. dan znamená to, že
ten aikidoka znamená praktikant aikida, že ten aikidoka je už tak povediac hotový, jak osobnostne vyrástol a má tú čistú hlavu, má jasnú predstavu o tom, o čom je život a ako chce ten život viesť v tých spoločenských nejakých kritériách a kontúrách, tak technicky je rozvinutý natoľko, že jednoducho ten tretí dan je OK, je v poriadku. Čiže už ten tretí dan ja si osobne myslím, že už ten tretí dan je vysoký stupeň. A tie ďalšie, 4., 5., 6. si spomínal, že vlastne to nie je už asi za nejaký výkon, ale už tam asi za niečo iné? Alebo a na štvrtý dan, na štvrtý stupeň čierneho pásu sa robia posledný krát skúšky pred komisiou, kde adept ukáže techniku. Ale od 5. danu sa získavajú stupne, tak povediať zjednodušene za zásluhy, za to, ako aikidista funguješ, ako vystupuješ, či máš školu, či vyučuješ, ako vyučuješ a tak ďalej. Popíš nám, keď niekto nevie, že čo to je to aikido, keby si mal tak 2-3 vetami opísať, čo to je a čo je jeho cieľom. Ako by si to popísal? Aikido je úžasná filozofia v pohybe. To znamená? Znamená, že rozvíja jak pohyb, čiže upevňuje jak zdravie, fyzické zdravie, tak má tam človek psychickú pohodu, má tam jedinečnú možnosť získať takú psychickú pohodu, alebo jak sa hovorí, ten svoj vnútorný mier a jednoducho vyrovnať sa, tak aj fyzicky, aj psychicky sa vyrovnať, získať určitý náhľad, vďaka čomu už sa nebude báť alebo nejak tak stresovať v tom každodennom živote a má jednoducho možnosť tak povediac básnicky, plniť si sny. A aikido je aj o sebaobrane? Určite áno. Aspoň ja to tak vnímam, tak zvonku. To znamená, že vy sa tam učíte a ty tam teda učíš rôzne techniky sebaobrany. Dá sa to tak povedať? Áno, ja som to povedal veľakrát a myslím si, že je to na mieste, že aikido je jak sebaobrana, tak je to nejaký ten výchovný, je tam nejaký a dosť silný výchovný aspekt. Čiže to znamená, že ľudia chodia kvôli niečomu na ten tréning, alebo respektíve nájdu si niečo, nejakú prioritu. Mnohí si nájdu naozaj tú sebaobranu a prispôsobia tomu tréning a iní si nájdu jednoducho pohyb a jednoducho relax v pohybe. Čo deti? Ako ich ovplyvňuje aikido? Napríklad aj keď dostaneš do rúk také 7-8 ročné, ešte len maličké deti v podstate. Ako vnímaš potom, keď ich vlastne trénuješ? Čo sa s nimi deje? Nejakým spôsobom majú lepšie sústredenie, lepšie sa ovládajú, alebo čo im dokážeš dať? Začnem tým, veľmi pekná otázka, ja začnem tým, že keby som nebol profesionálny inštruktor aikida, tak by som každému odporúčal aikido a asi aj vlastné deti by som dal na aikido. Z jednoduchého dôvodu, že aikido je jeden brilantný výchovno-vzdelávaco-pohybový systém pre detičky. Myslím si, že žiadne iné bojové umenie, teraz pri všetkej úcte, nikoho sa nedotýkam, nikoho neurážam, ale myslím si, že žiadna iná metodika v inom bojovom umení nemá tak silný výchovný aspekt, jak je v aikide. A keď sa na to pýtaš, na tie detičky, čo sa s nimi deje, tak samozrejme prichádzajú a potrebujú sa zoznámiť s tým konceptom, ako to beží, začínajú jednoduchým nejakým pohybom, učia sa to celé vnímať, strebať, že tam potrebujú sa nejak rozcvičiť, čo už napríklad u detičiek nie je až také dôležité, lebo vieme, že deti sú stále v pohybe, takže tam to riziko zranenia nemalo by byť nejaké vysoké, ale jasne, z princípu potrebujem rozcvičiť aj detičky, takže ideme v tom, potom sa naučia padať a toto je veľmi dôležité, aj keď mnoho ľudí sa čuduje, že prečo toľko padáme, tak to nie je len o tom, že sa nezraníš, že detičky sa nezrania pri ďalšom výcviku, pri nácviku techník, ale tam je dôležitý aspekt, že odburávajú strach, pretože sa učia pohybovať v priestore. Je to nádherný rozvoj koordinačnej schopnosti, priestorovo-orientačnej koordinačnej schopnosti a deti sa prestávajú báť pohybovať sa v určitom zmysle slova. Aj vedieť spadnúť, to nie je také jednoduché. Ale myslím, nielen fyzicky, ale aj psychicky. Je to tam vôbec prepojené? Áno, to už tým som chcel naznačiť, že to fyzično už je prepojené s tým rozvojom psychickým. A učia sa vstať a byť ešte silnejší nejakým spôsobom. Presne tak, áno, tam je tá symbolika. Áno. Tým, že vlastne poznám detičky, ktoré chodia na aikido, tak viem, že napríklad na začiatku je to samozrejme, ako hovoríš o tých pádoch a o tom cvičení základných techník nejakých. A teraz sa prechádza napríklad na nôž alebo na zbraň a toto ich strašne láka.
Ako toto vnímaš ty? Je to dôležité aj toto vedieť v živote? Napriek tomu, že aikido nemá súťaž a že sa vždy pri každej príležitosti je dôležité detičkám prizvukovať, že majú byť nekonfliktné, že je to o sebaobrane a tak ďalej a všetko s tým spojené. Napriek tomu je dôležité neizolovať ich od toho, že neukázať im naivnú predstavu, že vieš, že keď ti dá niekto poza uši, tak ty tam stoj a nič neurob. To zase nie. Čiže áno, aj napríklad aj tréning s drevenými zbraňami, ako je drevený nôž, drevená palica a drevený meč, tak samozrejme symbolizujú to, aby zase deti, aj keď majú byť a učia sa byť skrze aikido nekonfliktné, tak aby tie drevené zbrane majú ukázať, že je na mieste, keby sa, nedaj Boh, niečo stalo, je na mieste, možno sa brániť s takým spôsobom a techniku aikida vykonať tak, aby som neublížil útočníkovi a aby sa naučili v tom fungovať v tom zmysle, že stalo sa, OK, urobím nevyhnutné, aby som ho poškodil čo najmenej a volám príslušníka policajného zboru, volám rodiča, volám vychovávateľa, volám pána učiteľa. On ho proste zneškodní, ale... Čiže áno, je tam aj ten aspekt sebaobrany. Myslím si, že preto hovorím, že je to perfektne vyvážené, aj ten tréning, aj ten pohybový rozvoj, aj ten psychický rozvoj dieťaťa, že dobre, buď nekonfliktný, áno, ale zase nebuď zahriaknutý a nesmieš stať niekde v kúte, aby o tebe nikto nevedel a podobne. A ešte taká otázočka na záver. Stretol si sa vôbec ty niekedy vo svojom živote, že si sa musel nejako brániť, že naozaj to aikido ti bolo na niečo? Stalo sa to? Stalo sa. Aha. Stalo sa, ja tak trošku tak šalamúnsky to poviem, že ako bývalý ochrankár a vyhadzovať v rôznych baroch, tak človek prejde všelijakými situáciami. Dôležité je udržať si pokoj, upokojiť situáciu. Tak, jak učil Steven Seagal, Steven Seagal nám celé roky hovoril to, že keď sa niekto nahnevá, existuje len jedna najdôležitejšia vec. Urob všetko preto, aby už sa nehneval. Aha, okay. Ja som čakala, že čo z teba vyjde. aby si to celé rozplynul, aby si to pretvoril, aby sa to proste vytratilo a aby nastala naspäť harmonia. To je aikido. Ty chodíš vlastne aj cvičiť so svojimi sensejami, čiže môžeš ich spomenúť. Vo Francúzsku, myslím, a ešte niekde chodíš? Tak áno, chcel by som určite ešte aj v lete sa zdokonaliť trošku, lebo ja to potrebujem aj ako profesionálny inštruktor, aj ako fanúšik aikida, aj z každého jedného ohľadu. V každom jednom ohľade sa potrebujem zdokonaľovať, tak chcel by som ísť do jeho školy, do Francúzska. Áno, je to Christian Tissier, má 8 dán aikida. To je jediný beloch, čo si spomínal, áno, ktorý myslím, že to je jediný beloch, pokiaľ viem, tak je to jediný biely muž, ktorý má 8 dán aikida. A ostatní, teda kde sú tí ľudia, ktorí majú 8 dán? Je to väčšinou na východe niekde, hej? Myslím, že Japonci medzi sebou si odovzdávajú tak vysoké stupne, ako je 8, 9 a 10 dán. Tak to si odovzdávajú medzi sebou, lebo tam to úzko súvisí s tradíciou a s tým žitím v Japonsku. Meditáciami asi a so všetkým možným, so stravou asi už tam celý ten životný štýl. Áno, čiže ideš do Francúzska? Teraz Takže niekedy? Tam, áno, v lete? A ešte niečo ťa čaká? Čaká ma zo pár ciest do Spojených štátov amerických. Tam by som chcel navštíviť ďalšieho sensei v Los Angeles, výborný Toshi Shirobata, ktorého volajú aj posledný samuraj, lebo je zo samurajského rodu. Výborný sensei, perfektný človek. Takže toho by som chcel navštíviť. A taký ten svoj spôsob života, že by som chcel zrealizovať zase, že aj tu, lebo mne je dlho. Mne sa páčilo, ako si mi hovoril predtým, že vieš, čo budeš do 70-ky robiť? Alebo do 75-ky mám presné plány, áno, čo chcem dosiahnuť. A od 75-ky do 85-ky viem tak približne, čo by som chcel. To je dobrý plán. Dúfam teda, že keď pôjdeš do toho Los Angeles, takže nastúpiš naspäť, že nezláka ťa to tam, že tam neostaneš. Či myslíš si, že tak sa to môže stať? Lebo zmluva hovorí, že je na stole, že stále to tam ťa nejak lákajú, aby si ostal? Tak áno, ja som už pred rokom, už minulý rok som tam, keď som tam bol, tak som mal taký plán, že proste zjednodušene povedané, že dám výpoveď, čo by znamenalo, že požiadam o vyškrtnutie civilných inštruktorov, poradcov a konzultantov federálnej vlády a že už tam nechcem chodiť a že už proste chcem si ináč žiť. Ale prišiel som tam a
tam chlapík mi hovorí, že vieš, tak vytrenovať chlapov, ako ty trénuješ, to vie málo kto, tak dáme ti ešte 2 skupiny navyše, keď chceš. Tak som nemal odvahu povedať, že dávam výpoveď, tak som povedal, že OK, že it's OK. Že it's OK. Ale neostaneš tam. Tak nie, asi nie. Tu máš svoju školu, svoju mám srdcovku. Tu Red Dragon a mám tu rodinu a mám tu Red Dragon. Tak a ďalších 200 detí, ktoré čakajú. Tak mojím hosťom bol Peter Tomko, aby som si dovolila povedať, že taký drahokam v rámci aj Aikida tuto na východe, pretože ako som spomínala, ty by si mohol teda aj odísť a mal by si určite o prácu a všetko pohodlie postarané, ale predsa len ostávaš tu, takže si to vážime a ďakujeme, že trénuješ teda aj deti, aj dospelých a prajem ti veľa, veľa zdravia a nech sa ti teda darí do tej 85-ky naplňať a potom už do tej 100-ky to už budeš len oddychovať. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie, ďakujem, že som tu mohol byť. Áno, toto je moja srdcovka, tu Zemplín, takže ja sa tu rád vracam a rád tu pôsobím a som vďačný za to, že ľudí zaujíma to, čo robím a to, čo ponúkam. A ťa zaskočím na záver, aký by si mal dať nejaký odkaz, tak dal by si? Do dnešnej takej hektickej doby a z Aikida možno? Myslím, že doba je normálna a že to slovo hektická už je tak vyskloňované a preskloňované a pohybané, že už nie je ani pravdivé. Mm-hmm. Myslím si, že doba je taká, ako si urobíme, že tak, ako sa nastavím v hlave, tak to fungujem a čo chcem stihnúť a čo je moja priorita, tak to stihnem a na čo kašlem, tak na to kašlem. Takže asi taká, že možno taký odkaz, že žiť a nechať žiť, žiť naplno, keď nemôžeš pomôcť, neubliž a rob všetko preto, aby si sa zdokonaľoval, zveľaďoval a rob to tak, aby to pomohlo aj okolitému svetu. To boli slová mojho hostia, záverečné slová Petra Tomka. Ešte raz ďakujem. Ďakujem. Všetko dobré. Dovidenia. Dovidenia.